Všetko sa začalo jednou starou fotografiou, ktorú som našiel na povale domu, kde som vyrastal. Bola uložená v starom kufri, medzi zaprášenými knihami a zažltnutými listami papiera, ktoré niekto kedysi dávno pokrčil a nechal na pospas času. Nebola to len taká obyčajná fotografia. Už na prvý pohľad mala v sebe niečo, čo vás nutilo zastaviť a skúmať každý jej detail. Bola čierno-biela, zažltnutá a jej ostré okraje akoby vyprávali príbeh o nespočetných rukách, ktoré ju držali, alebo o rokoch, ktoré prežila skrytá pred svetlom. Na zadnej strane, v slabom rukopise, ktorý pôsobil starodávne a precízne, bolo napísané jediné slovo. Navždy. Na snímke bola mladá žena. Stála tam, obklopená hustou hmlou, ktorá pohlcovala všetko okolo. Jej šaty boli dlhé, splývavé, ako by sa stali súčasťou hmly. Ale boli to jej oči, ktoré ma znepokojili. Bol v nich pohľad, aký som ešte nikdy nevidel. Pohľad, ktorý vám prenikne do duše. Bolesť, smútok, ale aj niečo viac. Akási tichá nádej alebo prosba. V rukách držala ružu. Jemná kvetina, ktorej lupene už začínali opadávať. Symbol zabudnutia, ale aj krásy, ktorý vzdoruje času. Zvláštne bolo, že som ju nikdy predtým nevidel, ani jej tvár, ani jej oblečenie mi neboli povedomé. A predsa som cítil, že ma k nej niečo neodvratne priťahuje. Keď som fotografiu ukázal rodičom, čakal som odpovede, ale namiesto toho som dostal len viac otázok. Otec sa na ňu pozrel len letmo a bez slova odišiel z miestnosti. Mama na druhej strane zostala sedieť. Jej pohľad na fotografiu bol plný emócií, ktoré sa nedali jednoznačne pomenovať. Smútok, strach, nostalgia. Nakoniec sa na mňa pozrela. Toto sa nemusí zaujímať. Povedala a odvrátila sa, ako by sa bála povedať viac. Potom začali sny. Prvý bol ako slabý odraz reality. Hmla, vietor, žena. Bola to tá žena, stála tam presne ako na fotografii. Obklopená poliami krásnych kvetov, ktoré sa vlnili vo vánku. Ale sny sa postupne stávali silnejšími, intenzívnejšími. Každú noc som sa zobúdzal s pocitom, že sa niečo mení. Vždy tam bola len ona. Pozerala na mňa. Hoci som ju vo sne nikdy nemohol osloviť, ani sa k nej priblížiť. Ale v jej očiach som videl príbeh. Príbeh, ktorý sa snaží preniknúť k mojej mysli. Hmla bola hustejšia. Pole sa stratilo v závoji bielej prázdnoty. A vietor, ktorý predtým šepkal melódie, náhle stíchol. Zrazu som započul jej hlas. Prosím, pomôž mi. Šepkala. Hlas bol slabý, priezračný, ako keď sa láme sklo. Pohliadal som do jej očí a cítil som, ako sa mi niečo hlboko v srdci pohlo. Keď som sa prebudil, zistil som, že držím fotografiu v ruke. Ale niečo na nej bolo iné. Pod starým stromom. Sice som nevedel presne, aký strom myslí, ale rozhodol som sa, že ho nájdem. Každý z nich bol starý, mohutný, ale len jeden si zaslúžil prívlastok prastarý. Obrovský dúb za domom. Pamätám si, ako som pod ním sedával počas letných popoludní. Jeho mohutné konáre poskytovali tieň a jeho korene, rozliehajúce sa do všetkých strán, vyzerali ako labyrint. Teraz však vyzeral inak. Staršie, tichšie, ako by aj on cítil smútok, ktorý som pocítil z tejto situácie. Ako by cítil, že nesie na svojich ramenách niečo dôležité. Pri koreni stromu som našiel malý krížik. Vedľa neho bola do zeme zakopaná drevená skrinka. Vybral som ju a opatrne otvoril. Vo vnútri bol denník. Bol starý. Jeho kožené dosky boli poškodené časom. Strany pri dotyku takmer praskali. Otvoril som ho a začal čítať. Denník bol príbehom ženy z fotografie.
Jej písmo bolo krásne, elegantné, ale každá strana bola presiaknutá bolesťou. Písala o láske, ktorú stratila. O mužovi, ktorý jej slúbil, že sa vráti. O čakaní, ktoré ju pomaly menilo na prízrak vlastného smútku. Mnoho vecí je krutých, ale čas patrí medzi tie, ktorý je najkrutejší. Nebere na nikoho ohľad, pred ničím sa nezastaví. Stálo na jednej stránke. Berie všetko, nádej, spomienky a život. Ale aj moju lásku k tebe nezlomí. Na poslednej stránke bol odkaz. Ak toto čítaš, znamená to, že si našiel moju pravdu. Prosím, nenechaj ma zabudnutú. Prosím. Pod týmito slovami bola stará suchá rúža. Vypadla z denníka a pristála mi na kolenách. V tej chvíli som pochopil, čo musím urobiť. Keď som sa vrátil do domu, fotografia bola preč. Prehľadal som každé zákutie povaly, ale zmizla bez stopy. Napriek tomu jej príbeh zostal vo mne. Každý rok, keď dub začne opadávať a jeho mohutné konáre sa ohýbajú pod tiahou jesenných vetrov, položím pod neho kvet, rúžu.